Trvalo mi to skoro dlhšie ako druhý príchod Ježiša. Konečne, Bike Jack! Americký Session 99 je vlajková loď značky Trek a najdrahší sériový zjazdák v Európe predávaný za 11 litrov s váhou do 16 kg bez pedálov, čo je teda na lokálne gramohonické pomery celkom dosť. Viacerí ste sa ma detálne pýtali na váhu a ceny, takže každý komponent bol starostlivo odvážený na zeleninovej váhe v bile a s váhou budem uvádzať aj katalógové ceny komponentov. Základ nám tvorí posledná generácia amerického framesetu, najľahší 27,5-kový zjazdový rám, čo sa odzrkadlilo aj na cene. Komplet karbón vrátane Evo váhadla, jedná sa o prepakovaný jednočap s full floater systémom, teda pruženie prebieha iba v zadnej stavbe. Trek Factory farebné prevedenie, Viper Red, najrýchlejšia červená, stiahne 5 sekúnd na pretekoch, čo mne nepomôže, lebo mne by trebalo stiahnuť obednú prestávku, aby som vôbec dobehol detiská na odrážadlách. Pôvodne bol súčasťou framesetu pružinový Fox X2, ja som si však obľúbil vzduchovú verziu X2 so 6 nastaveniami, ktoré si preberieme v ďalšom videu. Oproti pružine ušetríte cca 250 gramov. V cene rámu je aj hlavové Cane Creek 4D, tapered s redukciou na klasický krk. Ďalej sedlová objímka Bontrager Elite, hliníková v atypickom rozmere 38,9. Vpredu nám čvachtá Fox 4D Float Factory Series Kashima so vzduchovou patrónou. O prdel sa mi stará Physic Gobi M3 s Keium s latinovými kolajnicami. Sedlo je v symbióze s karbonovou sedlovkou, s titánovými skrutkami a hliníkovým zámkom. Jediným spoločným komponentom so sériou sú štvorpiestové hydraulické kotvy Shimano Saint M820 s metalickými platničkami a chladičmi. Vzadu jazdím vonkajšiu platničku s rezinovou zmesou bez chladiča, čím sa výrazne redukujú vibrácie zadnej stavby pri intenzívnom brzdení. Rovnako ako ide Coca-Cola s kapitánom, tak aj Sainty si najlepšie rozumejú s 203 mm Shimano Ice-Tech kotúčmi. Okrem dlhovlasých dievčat sa veľmi rád držím riaditok Rental Fatbar, ktoré mám na každom bajku. Tieto sú v karbonovom prevedení so šírkou 780 a 20 mm zdvihom. Rajdy spoločne nažívajú s Direct Mount predstavcom Fan RSX s variabilnou dĺžkou 45-50 mm a s 20 mm zdvihom. O mozole sa mi starajú gripy Lizard Skins PT Double Lock-on v grafitovom prevedení s červenými objímkami. Dĺžka 130 mm a priemer gripu 30,5 mm. V strede sa krútia karbonové kluky SRAM X01DH, GXP83 X-Sync s dĺžkou 165 mm a so SRAM krytkami a sú na oske SRAM Team GXP. Jazdím 34-zubový nepadajúci prevodník Absolute Black Direct Mount 3 mm offset, ktorého doplňa ešte horné vodítko tej istej značky Absolute Black so spodným bushguardom. O radenie sa mi stará 7-rýchlostný systém SRAM GX, prehadzovačka GXDH X Horizon Type 3 a radenie GXDH X Actuation spolu s kazetou SRAM PG720 s rozsahom 11 až 25 zubov. Tieto zuby mi derie zlatá titanovo-nitridová odľahčovaná reťaz KMC X11 Superlight. Predné koleso je vyskladané na náboji Novatec DH61SB 20 na 110 mm, 32-dierový na dvoch japonských ložiskách EZO. Vzadu sa krúti 32-dierový Novatec XDH42SB 12 na 157 a Duralový orech s ochranou Anti-Bite Guard na 4 japonských ložiskách EZO. Ratchet ring je 42-zubový so 6 západkami. Ráfiky 27,5-kové E13 LG1 Plus, prvá generácia s 30 mm vonkajšou šírkou. Výplet s trojitým krížením je na špicoch DT Swiss Competition Black Double Butted, zužované z dvoch
na 1,8 mm a naspäť na 2 mm. Doplňajú ich Mosazený ple Sapim Red 2x14 mm. Bezdušové hliníkové ventilky Schwalbe Red a asi 80 mm mlieka Joe's No Tubes v každom kolese. Čo sa týka plášťov, v bikeparkoch najčastejšie jazdím vpredu Schwalbe Magic Mary Evolution Adixsoft 235 a vzadu rýchlejší Maxxis Minion DHF 230 3C verzia Maxtera Exo Protection. V prípade rock gardenových tratí jazdím tieto plášte s DH casingom, teda s butylovou výstuhou, takže si treba pripočítať ešte 300 g na jedno koleso. Celoživotne jazdím len flaty, na tomto bicykli mám nahodené pedále HT AE01 v červenom prevedení. Toto je teda momentálna váha tohto stroja, hravo sa dá ešte dostať po 13 kg, ale momentálne to nie je naša priorita. Rovnako ako s váhou, tak aj s cenou sa ísť dá hravo dole, väčšinu komponentov zoženiete v nižších cenách, v rôznych zľavách, poprípade ak vám v rodine nadávajú aj do DPHčkarov, ceny pôjdu dole rovno 1000 eur. Ušetriť môžete aj kúpou tajvanskej verzie rámu od roku 2018, kde je rám o 250 g ťažší, ale o 2500 eur ľahší. Nuž, ak nie si majster svetla, že by ťa niekto zasponzoroval, existujú asi len dve cesty, ako sa dopracovať k takémuto bicyklu. Či už si to odbrigádujete v Red Light distrikte, alebo začnete podnikať, ja vám môžem dať len jednu životnú radu na záver. Je lepšie mať otvorený obchod ako obchodený otvor. Cheers!